Toto je backstage. Backstage. Toto je backstage. To ideálne dávaj. Vianoce hrejú na duši i na tele, vystrihnite to z videa i zo záznamu. Celebrations are come on. Every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. Hýbaj ho do kocela. Ledaciskem páni čas vykročí, lišne šepčí. Žádné jízdy, žádný schoda, žádné závětí. Vždy, keď sušíme my. Manly man. Každý si ho pozvaja, čo dobrý, tu nám to povie. Je to môj výhľad z okna. Dámy a páni, Domča sedel na tejto stoličke a zostalo po nej Takže teraz mokré pracujeme a pôjdeme grilovať mláka po Domči. Ale bolo by lepšie, ak by tu táto osoba bežila nebola. Čo vám poviem? Tak to dopadá. Krášťania chodia do mesta. Sme vonku, aby sme sa nevymkli, tak sme si nechali čip visieť na dverách. Tu vidíte náš čip. Takže si spravíme anketu, čo si myslíte, kto mohol takto debilne zavrieť dvere, že by ostal čip vonku. Skúsime na 3. 1, 2, 3. Denis! Takto sme si povedali, že spravíme ďalšiu veľmi špeciálnu cenu, ktorá sa bude týkať nikoho iného do mňa. Priviezli ju! paráda! Hodí do teba! Nejaký úvod do videoklipu. To je najlepší úvod do videoklipu. Dobre. To bol buď úvod do videoklipu, alebo to použijeme pri najbližšej kampani na Downov syndrom.
Watashi Shisto Shincho ga arimasu. Milióny majú koisa pachanda. Jak som sa stretol v zahraničí, táto kúštik še inak šrečovalo. Lávajú dajku. Jemne, Padá. Je ne. Jo, ešte to si by sa dalo My máme najlepšieho fúkača. 2000 years later. Nimi na plecia, budem ťa budeš ma jesť. Prečo tu sme? Prečo sme oslaviť tento celý rok a naše kamarátstvo sklbiť. To sa nestrihne. Klapka. MK, kde dnes sme? Na ihle. A čo tu robíme? Máme team building pri aktivistov. Prečo? Lebo je pekne. Fuj, ale určáva začína byť. Čo? Prestaň spádať, môžeme všetci z okej. Čo to máme, rakety badmintonové? Takéto normálne občanské. Krásne. Ja by som Kubo pýtal jastrabie oko. A vidíme. Akcii jastrabie oko prvýkrát vo finále nasadené. Jastrabie oko. Čo to bude, diváci? Nemám slov, pretože tento výtvor, ktorý som nekúpila ja, som ale vytvorila s tou vreckou. Čiže cenu, kreativity a všetko to, že nemám ľudia život, získava Dominika Drnová. Aleksandrová, pani sa obože, ďakujem za takúto cenu. Si musela dostať dneska nejakú cenu na stôl. Áno! Hej, na 3. Mrzlíku tam u Balkána, bar, kde ja neviem. Choďte, napíte sa. Hej, aké podvody! Žite, užívajte dňa. 12 seconds later. Fuj! Čakaj, dobre, môžeš. No a neviem, už také zarážky. A nemusel by som v tom tváriť, že? Čakaj. To má. Mimochodom nedobre. Pošťa! Je to pošťa! Poslal dobrý správ! Dáme GoPro a tu sme my. Ani my nie sme. Tak to dopadá, keď niečo točí. Daj žene do ruky techniku. Nič, točne to tak ruky v pohode. My mám na 3. poschodí a nikdy som tam nechcel, lebo to... Natočíme to ešte raz. Natočíme to ešte raz, to zastriháme. Taký proste, jak sme ho videli dole, alebo jak som videli dole, takže sem... Zvíjej sa, papátko. Tak sa na nič sa nebavilo. Dúfam, že to nebudeš vidieť. Potrebujeme dať follové, like a iné trápne veci, ktoré sa hovoria na záver všetkých týchto extra vtipných emocionálnych videí, takže proste kto pre vás tu je zadarmo? My. Ozmľaš. Keď my budeme robiť akciu, zavoláme typka, čo donesí koňa z Maďarska, koň spraví salto vzadu, to bude hlavný ťahák vzadu. Salto dozadu, koň. To veší, 2019 koň salto vzadu, na námestí na betóne.